Predstavujem dielo Mýty Tatranského lesa. Toto dielo bolo vytvorené zhruba v roku 2007 a inšpirovala ma vlastne udalosť, ktorá sa odohrala v roku 2004, kedy Tatry prešli jednou veľkou vychricou a veľká časť dreva bola zničená. Ja som sa dostal do okolností na jednu pílu, kde som videl tie dreva uskladnené a som si vybral nejaké klaty, do ktorých som chcel realizovať svoju výtvarnú prácu. Následne som pracoval s materiálom tak, že som si vyrezal dosky a tie dosky, keď som robil, tak samotná tá línia tej píly vytvorila určitý systém presnej kresby. Sledoval som kresbu dreva, ktorá je vedená v určitých liniových čiarach a tie čiary neboli úplne presné, ale boli vedené ako keby v jednotlivých vlnovkách. Vychádza to vlastne z toho, že strom rastie a vytvára to kruhy. Ja sám pracujem s líniami alebo s čiarou. Čiara je vlastne taký základ pre výtvarníka, ktorým on modeluje svoje myšlienky. Takže ja som vlastne tú čiaru, ktorá v tomto prípade na tom strome bola nedefinovateľná, premenil na definovateľnú líniu, ktorá vytvorila ako keby geometrický ťah a vlastne z toho geometrického ťahu som začal potom hľadať plochu. Plochu som vyplnil farbou, takže som začal tie jednotlivé čiary k sebe skladať, vznikol hĺb čiar a tým pádom vznikla určitá hrubšia línia, ktorá vytvorila nejakú priestorovosť a tú priestorovosť som sa potom snažil zachytiť farbou. Pracoval som nielen s tou geometriou, ale keď som hovoril o tom lese, tak som trošku s takou nadčasovosťou, že to drevo rastlo v Tatrách, takže vytvoriť tým drevom, ktoré prešlo tou tzv. Kalamitou, určitú poctu, takže snažil som sa ako keby stĺpový tvar vytvoriť. Keď si predstavíme tú históriu, lebo keď chcem niečo vymýšľať, musím trošku mať aj nejakú teoretickú prípravu, tak som si predstavil, keď boli antické stĺpy, kde vlastne sa celý ten rast toho stĺpu odvíjal od určitých typov línií vertikálnych alebo horizontálnych. A u mňa, ako v tom tvare stromu, ten základný prím hrala tá vertikálna línia. To znamená, že išla tá kolmica z hora dole a mierne bola ako keby narušená alebo vymedzená určitými bodmi, ktoré vytvárajú plochy toho rastu. Chcel som naspäť pripomenúť ten rast toho stromu. Takže vznikol mi z toho vlastne taký ako keby geometrický tvar, ktorý svojím spôsobom ako keby vystupuje a ustupuje.